Konnichiwa. Vítajte v Japonsku. Ahojte motorkári, zdraví vás Marko z Motorecenzí. Chcete si kúpiť motorku novú alebo jazdenú? Zaujíma vás Superbike, Supersport alebo teda litrová trieda? Nemáte dosť informácií, predajca sa vám snaží niečo predať, ale vy predsa neviete informácie, ako to funguje, či to vydrží, aké to má plusy, mínusy. Skúsime vám poradiť, aby vaša kúpa bola jednoznačná, rozhodná a aby ste svoje peniaze zainvestovali správne. V našom videu sa zameriame na hodnotenie motorky podľa základných rysov. Čo si všimnete na peknej žene ako prvé? Výzor, design. Čiže prvý atribút bude design. Druhý bude podvozok motorky, veľmi dôležitá vec. Tretie brzdy, motor. A nakoniec sa zameriame na klady a zápory tohto modelu. A po šieste dáme motorke celkové hodnotenie od 0 do 100. Táto motorka bola vždycky veľmi krásna, okrem modelov podľa mňa roku 2008, ale ako malé vyšli modely od roku 2011, boli stále veľmi pekné, atraktívne. Myslím si, že Kawasaki by mal mať práve túto zelenú farbu, aby ju bolo dobre vidieť. Je to pomerne bezpečná farba, ako Kawasaki tak nejak ako si patrí. Dizajn motorky. Táto motorka je z roku 2021, konkrétne rok výroby 2022. Je to vlastne, ako všetci viete, Kawasaki ZX-10 Ninja, ktorá vlastne roky je synonymom veľmi dobrého spracovania. To si potom ešte o tomu niečo povieme. Ale aj hlavne stále dobrého, veľmi pekného dizajnu. Dizajn motorky Kawasaki ZX-10 Ninja z roku 2021 je tak trochu z iného sveta. Model do roku 2020 bol krásny, mal som ho tiež, myslel som si, že od toho snad krajšia motorka už ani nebude, ale potom prišiel tento kontroverzný predok. Jak dokonalá modelka, ktorá má trocha väčší nos a kým si na ňu nezvyknete, tak sa do nej nejako neviete zalúbiť. Ale časom prídete na to, že je to fakt veľmi veľký krok vpred. Čiže do tohto kontroverzného nosa, ktorý bol na mnohých internetových portáloch hodnotený ako veľmi škaredý, dokonca najhorší za celý vývoj Kawasaki Ninja, je to podľa mňa veľmi dobrá dizajnerská vec, aj preto, že sú tu zabudované krídelká, ktoré, ako ste už určite všade čítali v odborných časopisoch, majú zvyšovať prítlak na predné koleso, samozrejme, ale v rýchlostiach nad 200 km. Ale konečne sú tu dve ledkové svetlá, ktoré veľmi dobre svietia a konečne svietia naraz. Čiže obidve tlmené svetlá svietia naraz. Tým pádom je veľmi dobre viditeľný ten jazdec, aj keď nemá nejaké extra reflexné prvky na sebe. Ja hovorím, že ho vidno až poza zákruty. To je obrovský, veľmi veľký prvok bezpečnosti tejto motorky. Štít bol zvýšený o 4 cm a je to veľmi dobrý počin zo strany Kawasaki, pretože aj vysoký jazdec má dostatok ochrany proti náporu vetra. Na starom modeli ten štít bol oveľa plochejší, tým pádom na vás oveľa viac spôsobil tlak vzduchu a čo bolo takmer pravidlom, každý si na tých motorkách tie štíty potom vymienial, pracne si ich musel dávať dolu, dávať nejaké druhé, čierne, matné a podobné. Ale toto je originálna vec od Kawasaki, ktorá fakt je funkčná a dizajnersky aj veľmi pekná. Dizajnu motorky samozrejme patrí aj nový dizajn prístrojovej dosky, ktorá je farebná, TFT-čková so slušným rozlíšením. A je to obrovský pokrok oproti starému modelu, lebo aj pri vyšších rýchlostiach hneď viete, kde ste a hneď vidíte tie základné informácie. Môžeme sa potom pobaviť o tom, čo všetko sa tu dá nastaviť, ale ako dizajnový prvok je to výborná vec, ktorá do celkovej ergonómie proste toho dizajnu zapadá. Tak ako správna modelka, aj táto má taký veľmi zaujímavý zadok, ktorý bol tiež na tomto modeli prepracovaný takýmito vypustenými
krídelkami, ktoré majú, neviem, skôr dizajnový efekt ako nejaký skutočný. Ale je to veľmi pekné, spravené a motorka je aj vďaka tomuto zadnému krídelku alebo tejto zadnej celej časti veľmi, veľmi decentne atraktívna a je nejakým spôsobom taká nenútená, elegantná, do čoho je zapojené zadné svetlo, samozrejme ledkové. A ku podivu, na tejto motorke nie je rušivý ako na iných až tak zadný držak ŠPZ-ky, pretože je to celková široká masívna konštrukcia, ktorá sa veľmi neotriaca vo veľkých rýchlostiach a myslím si, že nepôsobí nejako extrémne rušivo. Podvozok je čiste mechanický, s vidlicou Showa Upside Down s externými rezervoármi, ktorá je taká nejaká typická vec pre Kawasaki. Vidlica je plne nastaviteľná, aj pri základnom nastavení, aj pri mojej váhe 125 kg, tu nie je vlastne čo riešiť. Prispieva k tomu určite aj tlmič riadenia, ktorý je od Olinsu, je elektronicky mechanický vlastne, kombinácia týchto dvoch vecí, ktorá vlastne funguje na to, aby pri veľkom zaťažení a prudkom pridaní sa ti nerozhadzoval predok, to všetci viete. Široké rajdy o 4 cm vysunuté po vzoru superbajkových jazdcov. Ďalšia vec, ktorá prispieva k stabilite motorky a proste je oveľa lepšie uchopiteľná tá motorka na manévrovanie, na držanie v zákrutách a nejakým spôsobom na pocit istoty. Zadný tlmič je takisto od Showy, je plne nastaviteľný, ale pre bežné jazdenie na klasických cestách, pokiaľ chodíte na motorke sám, aj základné nastavenie nie je absolútne potrebné meniť. Výkon motora je absolútne postačujúci. 148 kW, 200 koní, s náporovým saním ešte viac. Kto mi povie, že tento výkon je malý na ceste, tak to bude buď veľký chválenkár, alebo brutálne silný jazdec. Tento výkon je postačujúci aj na okruhu a povedia vám to aj okruhoví jazdci. Vynikajúci motor s dostatočným výkonom, motorka sa riadi veľmi ľahko na motor, je to klasický rodový štyrvalec, ktorý je výborný aj na mestskú premávku, absolútne žiadny problém s ním nie je. Oveľa ľahko sa tá motorka riadi ako treba riednička alebo Ducati, to sú samostatné príbehy. Čiže keby ste si ju chceli kúpiť nejakým spôsobom a nemali sa ňu možnosť previesť, tak klasický radový motor je veľmi, veľmi ľahko volateľný. Tá motorka dokáže ísť na 60 v základnom prevode a keď si ten prevod mierne upravíte, ako je tu, troška dosily, tak to bude ešte ľahšie. Motor vynikajúci, perfektne fungujúci, držiak roky rokúce. Jedinou slabinou, ktorú som za celý ten čas našiel a platí to odnova, je bohužiaľ nastudeno-hlučná spojka. Motor Kawasaki ZX-10 je vlastne taký bestseller, ktorý je roky osvedčený. Tento motor nemá veľa zmien. K najväčšej zmene, ktorú by sme mohli pripísať, je doplnenie motora olejovým chladičom. Starý model olejový chladič nemal, ale tento typ motorky často funguje na okruhoch, tak bol doplnený aj olejovým chladičom. Je to najväčšia zmena. K dobrému motoru, silnému motoru, skvelému podvozku samozrejme patria aj kvalitné brzdy. Kawasaki s týmto nikdy nemala problém. Odkedy začala používať Brembo, celý problém bol vyriešený. Jediný handicap brzd na Kawasaki ZX-10 z roku 2021 a novších je tu. Áno, ako správne vidíte, je to gumená čižma. Dobrá do poľa, do záhrady, ale nie na tento druh motorky za 20 000. Bohužiaľ páni z Kawasaki použili na tejto motorke gumené hadičky. Starý model ich mal pancierové, tu ich dali gumené. Je to proste na motorke za tieto peniaze troška veľké fópa. Bohužiaľ pancierové hadičky vlastní len model RR, čo je podľa mňa troška krok späť. Zadná brzda takisto perfektne ergonomicky umiestnená, vôbec ju netreba hľadať, ani nič tu prestavovať, je to všetko super na motorkárskú botu, nešmíka sa, vynikajúco stabilizuje motorku, ale jej účinok je ako aj na Honde, aj na Kawasaki
veľmi slabý, dokonca niekedy máte pocit, že nejako nechce brzdiť, ale čím lepšiu má motorka brzdu prednú, tak tým častejšie vynechávate ten zadok. Motorky napriek tomu, že je dostatočne výkonný, samozrejme musí spĺňať nejaké emisné európske predpisy, čiže motorka je Euro 5, čo by sa zdalo, že môže mať nejakým spôsobom mínus v podobe reakcií na plyn alebo zvuku motorky. Vôbec sa toho nemusíte báť. Motorka je dostatočne hlučná, bezpečná, hlučná, vyľudí vám dobrý zvuk, pokiaľ si tam dáte nejaký slušný výfuk a nejaké reakcie na plyn sú okamžité, nemusíte sa toho báť. Pre bežné jazdenie, ako používam motorku ja na cestách, to vôbec nie je žiadny mínus. Dostávame sa do záveru a povieme si niečo, čo je na tejto motorke naozaj super a čo je troška možno také, že nás vyvoláva nejakú vlnu neistoty alebo váhavosti. Jednoznačne perfektný, silný motor, ktorý je rokmi overený, vyskúšaný, perfektný, nielen na ceste, ale aj v iných situáciách, hlavne na superbajkových tratiach. Jednička, motor. Mínus motora je jeho charakter, ktorý pre niektorých jazdcov, ktorí mali Bavorák alebo R1, môže mať samozrejme slabý nástup výkonu v spodných otáčkach do 7-8 tisíc, ale o to je ten priebeh hladkejší, jemnejší, len nemá ten nástup taký extrémny kruťák, ako to robia druhé motorky. Čiže jediný mínus tohto motora je vlastne to, ale to je klasika pri všetkých radových motoroch tohto typu. Druhá vec, ktorá je mierne minusová, je bohužiaľ prepracovaná spojka. Oproti starému modelu tá spojka bola dobrá, tichá, neviem na čo bolo treba meniť. Táto spojka je na základný naštartovanie a studený motor, bohužiaľ nejaké 2-3 minútky hlučná. Jednoducho je hlučný kôš, môžeme si to potom v nejakom videu pustiť. Je to otravné, ale v Kawasaki s tým nevie nič robiť. Ale majú tu všetky modely 21, 22, 23, 24 aj 25. Smutné, čiže niečo sme vylepšili, ale vlastne to lepšie nie je. Bohužiaľ je to chyba motorky, ktorá sa u predajcov ľahko nazýva vlastnosťou motorky. Čiže jediný mínus tohto motora, lebo spojka je súčasťou motora, je spojka. Hlučná spojka. Dizajn motorky narúša zvláštna vec, kapánek dlhšie šroubiky, ako keby ich použil japonský mechanik z inej krabičky, kde montoval Versys alebo inú motorku. Keby som túto motorku nemal odnova, myslel by som si, že niekto tam niečo menil a upravoval. Ale toto je tiež taká maličká dizajnerská vada, ktorá je pomerne rušivá. Tá sa dá rýchlo odstraniť, ale samozrejme body pre túto motorku to nepridáva. Druhá vec, ktorú sme si spomenuli, je nepekné licovanie, ktoré je vidieť hlavne na motorkách v zelenej farbe. Tu je to dokonca vyskočené, takto to je odnova, musím to napraviť, ale pozrieme sa na druhú stranu. Tu je to licovanie pomerne pekné, až po tento bod, kde je to tiež tak zvláštne nejakým spôsobom licované nepekne. Na japonských motorkách na to zvyknutí nie sme, takže toto je ďalší bod dolu. Drobná vec, ktorá neunikla môjmu oku, možno až zbytočne perfekcionistickému, je umiestnenie klaxónu, ktorý je čiastočne umiestnený tak zvláštne, že môže zaberať prívod vzduchu pre chladič, ale hlavne je to celkom také dizajnovo rušivé, mohlo to byť skryté niekde úplne inde, však ten klaxon počuť aj tak. Vynikajúcou vecou, výborne, ale nie 100% fungujúcou je quickshifter, ktorý funguje hore aj dole bez použitia spojky. Viackrát som si to všimol, že v otáčkach okolo 9,5 až 11,5 tisíc pri plnom otvorení plynu je proste quickshifter fungujúci tak nejako zvláštne, ako keby motorka sa jemne pri tom preradení prikrčila. Je to hodne rušivé, zvláštne váhavé. Neviem, čomu to pripísať, ale nedá sa tam nič prednastaviť ináč. Funguje to v móde Sport, Rain aj Road rovnako. Ako sme povedali, tak jednotlivé jazdné módy Sport, Rain aj Road sa dajú prepínať
konečne sa dajú prepínať aj za jazdy motorky, lenže bohužiaľ to prepínanie je takto pomalé. Pozrite sa, koľko to trvá. Trvá to, tlačil som 1, 2, skoro 3 sekundy a bohužiaľ to za jazdy motorky funguje len pri ubratom plyne. Pneumatiky na motorke pri sériovom obutí sú použité Bridgestone RS11. Je to guma, ktorá je veľmi dobre fungujúca na ceste a ako som počul aj na okruhu, ale ja som si už po 6000 km, ktoré mi tie Bridgestonky vydržali, zvolil teraz model Michelin Power GP2. Je to guma, ktorá mi prípadá troška mäkšia, motorka je na týchto pneumatikách mäkšia a mám pocit, že je taký istejší aj záber. Ale keďže sa motorka jazdí na ceste, tak stále tu máme nejaké percento nenaklopenia, ale gumy sú úplne nové, takže verím, že to dostaneme po hranu za maličkú chvíľku. Gumy sú klasického rozmeru 195/17 a predok 120/70/17. Klasická guma, ktorá je bežného rozmeru na všetkých týchto superšportoch, okrem najnovších, ktoré majú 200-kový rozmer zadnej pneumatiky. Takže ako vás presvedčila táto motorka? Chcete ju novú? Stačí jazdená? Vadia vám tieto drobnosti, ktoré vadia mne? 100% to u nás nie je, bohužiaľ, hoci je tá motorka moja. Mínusy za nepekné licovanie, dlhé skrutky, fungujúci quick shifter, ktorý by mohol byť v horných otáčkach vyladenejší, a najviac mínus hlučná spojka, ktorá bohužiaľ je hlučná aj na nových modeloch. Takže v našej motorecenzii sme sa dostali na 95 bodov. Áno alebo nie? Uvidíte.